Pri súčasnom spôsobe obrábania poľnohospodárskej pôdy nám na planéte Zem zostáva posledných 60 rokov, kedy nám naša orná pôda bude prinášať úrodu. Degradujeme našu úrodnú pôdu a o ďalších 20 rokov klesne jej produktivita o ďalších 40%, ale populácia stúpne na 9,3 miliardy. Téme degradácie poľnohospodárskej pôdy sa nikto nevenuje, ani faktu, že o 60 rokov nám poľnohospodárska pôda prestane prinášať úrodu. Je krátko po 6. hodine a ja vyrážam za stanom do Trnavy, kde sa spolu stretneme a odtiaľ vyrazíme na ďalšiu cestu, našu spoločnú. Natáčame teraz príspevok, aj príspevok budeme natočiť. Urobiť aj fotku, aj príspevok. Wow. To ste vedeli? Už teraz vieme. Teraz to pridá ďalší príbeh, hádam. To k tomu predchádzajúcemu? Čekneme to? René, vidíš? A čo? Sa pýta. Jednak nás komentuje a potom sa pýta, že čo za čo. Potom môžeme pridať ďalší príbeh vlastne. A môžeme pokračovať ďalej. Vlastne tam, kde to skončí, tam, kde ten skončil, asi pridáme ďalší, ne? No. Pridáme ďalší príbeh? Dáme ďalší príbeh. Chceme dať? Môžeme. Aj to, že to kameruješ, nahrávaš tam? Teraz to pridá ďalší príbeh, hádam. To k tomu predchádzajúcemu? Čekneme to? Teraz to pridá ďalší príbeh, hádam. To k tomu predchádzajúcemu? Čauko, čauko. Sme síce na ceste, chodia okolo nás auta, ale robíme story, áno? Príbeh robíme. A sme Dolnej Saliby sa to volá. A prečo ideme do Dolných Salíb a čo tam budeme robiť, tak o tom spravíme príspevok. Tak, učíme sa pracovať so sociálnymi sieťami. Neviem, prečo sa to tak volá, na to možno tiež prídeme. Ale hlavne poďme do Dolných Salíb a tam uvidíte, za kým ideme a čo tam budeme robiť. Poviem vám úprimne, že ja som sa na to nepripravoval žiadne, že budem niečo nahrávať. Točíš? To je úplne v poriadku, my tiež sme sa nepripravovali. A tiež musíme z toho nejako... No ale to by ma zaujímalo, že čo by ste chceli vedieť a čo mám ja rozprávať. Ja vám to hneď ukážem. Teraz robíme príspevok. Áno. A potom budete na Instagrame. Toto už tam budú všetci vidieť. Teraz sme s pánom Póňom z Dolných Salíb, ktorý je farmár. A
a pán Póňa nám ukáže niečo z toho, čomu sa venuje. Môže byť? Áno, môže. Dobre. My to Pozrieme. natáčame okrem iného aj na takúto kameru, z čoho bude neskôr dokument, ale teraz sa venujeme pánovi Póňovi a my sa vám za chvíľku ozveme. Dobre, takže vítam vás ešte raz u mňa v Dolných Salibách. Teraz momentálne sa nachádzame na rodinnej farme, ktorá sa menuje Póňa a syn, SRO. Hospodárime zhruba na 400 hektárov ornej pôde a asi tak momentálne máme ovocný sad do 20 hektárov. Z toho je baza čierna a višňa. A potom teraz by som vám chcel ukázať sad višní, síce už je po zbere a po zelený rez sa tomu hovorí, že sa zreže mechanicky stromy, ktoré, aby sa to zmestilo na strojové ako oberovanie. Môžeme ísť po prípade do sadu, že pozrieť, síce teraz sú už tieto horúčavy, už dajú mu zabrať, lebo aj tej vlahy bolo pomenej. Už sú niektoré listy chytené, už sa žltnú, ale teraz sme dokončili akurát ešte kosenie a to sú také pozberové práce, kde vidíte, že tieto stromy sú ako zrezané na jednu výšku, aby sa to ako zmestilo do toho stroja. Tie konáre, ktoré sú už popadané, sa to ako mulčuje a ostatné, ktoré sú ešte na stromoch, že sa to neopadalo, tak tieto sa ešte musia ručne odstrániť a poprípade ešte v zime nejaký ako rez spraviť, keď už bude ako v kľude vegetácia. Je to intenzívny sad višní odrody Erika. Je to vyšľaktené z oblačinskej višne, ako zo Srbska. Maďari to vyšľaktili a je to prakticky na priemyselné spracovanie. Takže že do fliaž dajú sa robiť, ale oni sú drobné. Síce majú peknú farbu, majú dobré parametre, čo sa týka aj chuťové, ale väčšinou sa to používa ako na šťavu. Alebo do jogurtov? A po prípade aj do jogurtov môže, ale potom by sa tam malo vyrobiť nejaký džem alebo niečo také. Takže momentálne ja neviem to spracovávať, vieme len ako oberať a predať to ako vo veľkom do Rauchu. To je ako firma, ktorá to ako na ďalšie spracovanie. A oni to spracovajú na Slovensku? Nie, na Slovensku aspoň tuto na okolí neviem, že by mali také niečo Rauch, ktorý by to vedel kupovať. Najbližšie je to v Budapešti. Takže tam z tejto ako odtiaľ to ja prakticky to mám na 180 kilometrov a to je ako najbližšie. Jo, no dobre. Oberáme kamionové množstvá, takže že neoberá sa to ručne, oberá sa to strojovo. Asi by to bolo Tento sad, ktorý tu vidíte, je ako intenzívny sad, kde je 2200 stromov na 1 hektári. Oni sú vysadené na 4,5 x 1 meter a sú tzv. Super štíhle vretená. Takže že není urobená koruna alebo niečo, ale len tento prostredný ako vreteno. Neviem ešte, čo k tomu mám ako dodať. Tieto listy bohužiaľ už teraz už upadávajú. Toto je taká choroba, ktorá...
naša dovolenka, no. S Adamom, že Adam? Toto my robíme na dovolenke, takto. Svojom kôňom sa vozíme. S pánom Póňom sme teraz hlboko v kukurici. Pán Póňa rýlom nám ukazuje kvalitu svojej pôdy a vysvetľuje nám jej vlhkosť, jej štruktúru a to, ako sa tá štruktúra mení s hĺbkou, do akej bola pôda spracovaná a nebola spracovaná. A dokonca sme si dovolili porovnať so susedným polom, kde tiež pestujú kukuricu, ale orú. A potom si aj ukážeme, ako vyzerá výsledný produkt oranej a neoranej pôdy. My už teraz rozdiel vidíme a dokonca aj cítime v rukách. Toto je tohtoročná matúšťava višňová, ktorá je ako vylisovaná višňa a pasteurizovaná. Pán Póňa je naša prvá zastávka na našej ceste po farmároch na Slovensku. Tuna salad. Adam. Tu sme sa takto zobudili. Adam číta správy. A sme uprostred ničoho. Ale vlastne je tu s nami takýto kaštiel rozbitý. Jak sa to volá? Kde to sme? Heťmeď. A pokračujeme ďalej. 13 dní nás čaká ešte, 12 na našej ceste. Dobré ráno. Na raňajky ovesná kaše. Ovesná kaše. Čoko a jahoda. To je bufet. Dobrú chuť. Tak už sme tu pred bránou. Dobre, idem otvoriť. Ďakujem. Viete čo, my sme zatiaľ ešte nikoho nelanárili, lebo zatiaľ ešte nemáme na čo, ale vyrábame materiál, aby sme mali vlastne, akože ľuďom treba niečo ukázať, že čo vlastne chceme, čo ponúkame. Môžem aj vás natáčať teraz? Teraz radšej nie. Viete čo, ale ináč to nespropagujeme, neurobíme. Toto natáčanie má byť také, že o ľuďoch viac ako o tej odbornosti, ale jak to dopadne, tak to dopadne, ale chcem vás natáčať, ako robíte kávu. Maria, že kávu vie robiť každý. To je pán Boro. Kávu každý vie robiť, akože ešte aj malé deti. No. Povedal som pánovi Borošovi, že ho chce natočiť, ako nám robí kávu, a takto mi odpovedá. No lebo všetci sú zvedaví, káva robí. Ja som tam len postavil šálku. On len postavil šálku, no. Tak takto my máme kávu u pána Boroša, tým sme začali. Keď sme prišli, prvá otázka, dáte si kávu? Tak pozrieme sa na to, že ako nám pán Boroš robí kávu.
Pozrite sa, tu stačí gombík a už ide. Minulé pred 2 týždňami, alebo pozajtra budú 2 týždne, sme robili také predvádzanie postrekovača, čo len tam blizne, kde je zelina. Aha. Kde nie je zelina, akože nestrieká. Ja som v jednom šoku, priznám sa. Som netušil, že takéto veci, že to vlastne, že technológia existuje, to mi jasné, ale že že farmári to budú takto použiť na postrek, buriny, ešte k tomu, že cieľene, tak to som celkom rád, že som sa to dozvedel. Len farmári, všetci tvrdia, aspoň doteraz, čo sú ozveny, to je strašne drahé. Aha. Lenže nie je to až také drahé, lebo dajme tomu, máte postrekovať 24 metrov, stojí to zhruba na každý meter 1000 eur tá technológia. Lenže my sme vybrali jednu parcelu, 13 hektárov, a tých 13 hektárov sme striekali 46% plochy. Už teraz po žatve, keď bola zelina. Takže fakticky cez 50% ušetríte. No dobre, ale potom tam sa ráta asi návratnosť, nie? Že kedy sa vráti ten stroj a tak ďalej? Za 3 roky. Za 3 roky. Viete, no funguje to. Funguje to. No tak je dobré. Dúfajme, že bude to aj lepšie. Len tí ľudia musia začať používať matematiku. Ľudia, ktorí farmári. Farmári. Aby si vedeli zrátať. Koľko je 2 plus 2? 2 plus 2. A minus 2. A minus 2. No, viete. To je 2. No, tak ja viem. To ja by som mohol byť farmár. Včera bolo. Včera ešte bolo, dneska možno, že už doba sa mení. No dobře, tak to je super. A máte tu ten stroj, že to nám tiež chcete ukázať? Máme tu ale na agrokomplexy chceme ukazovať. Nie je tam čo vidieť. To je obyčajný postrekovač. To by sme mohli spraviť teraz takú pútavku video, že my vidíme to, čo ešte iní nevidia. Keď je zelinu, tak strieka, ale potom prestane, vidíte? Čiže sú tam kamery, ktoré snímajú vlastne pôdu predtým, plochu a rozhodujú, nie? Zmapované, nalietáte dronom, on urobí akože nejaké 4 metre nad zemom, nalieta, urobí mapu, nasníma akože buriny, umelá inteligencia to vyhodnotí, pošle vám to tú mapu a vy na druhý deň môžete striekať. Ja tak. To sa musí spracovať ešte niekde v nejakej centrále, kde je tá umelá inteligencia? Áno. Ale to stojí 3-4 eur. A rozumiem, ale je to presné? Je. To je neuveriteľné. No keď hovorí pán Boroš, že to funguje, tak to musí fungovať. A rádio Melody to počúva pán Boroš. Stále? Na roku nerobíme s tom možno nič. Od 2017. Áno, 17. Čiže pán Boroš nám teraz po obede, ďakujeme za pozvanie na obed, nám ukazuje svoje pole, ktoré prevzal pred 15 rokmi. To pole sa predtým oralo a neviem čo ešte všetko. Normálne pripravila sa konvenčne ako ostatní. Konvenčným spôsobom. A teraz on to robí od 2017. Bezhorbovou metódou. A tá pôda, keď sa na ňu pozrieme, ako on sám hovorí, že je prikrytá jednak mulčom, ale dôležitejšie teda je to, že ju neorie a tá pôda si zachováva svoju vlahu. Prečo? Sa dozvieme neskôr, keď pôjdeme na univerzitu. A predtým tá kukurica, pán Boroš ukázal výšku akú? Tak do pása, metrová kukurica. Maličká kukurica tu rástla a keď prevzal on to pole a prestal orať, tak zrazu pozrite sa. Postupne, nie zrazu to už vysoká, postupne. Akože. Koľko to trvá? 7 rokov? 7 rokov, 8, Čiže nie zrazu 7-8 rokov trvá, kým sa zregeneruje pôda zhruba plus mínus, áno? Jedlo rastie z pôdy a od pôdu sa starajú farmári. No a zistujeme tiež to, že teda v akom stave je tá pôda a že čo vlastne jednak vedia, možno, že nie ani spotrebitelia, ale zistujeme, že sami farmári sa stále učia ako keby o tej pôde. Toto máte, čo pokus, to je rok. No. Viete? Aha. To nemáte tak, že urobím pokus, jak volá, kde pri sústru, že volá, čo som urobil a potom urobím. Urobíte nejaký pokus, to ide rok. Pokiaľ školy o tom nebudú nič hovoriť, tak potom... Tak musíme nájsť učiteľov, ktorí sú zaujatí tou témou a ktorí, nie tou témou, všeobecne sú ľudia, ktorí sú ochotní a zaujatí robiť to, čo je dôležité robiť.
Lenže oni majú svoj plán učenia a veľmi ťažko sa budú prechádzať na niečo iné. No a preto sme si mysleli, že musíme nájsť skrátku, nie že skrátku, ale najrýchlejšie uzavretie toho kruhu na to, aby sme priniesli niečo, čo dá tým ľuďom zmysel a ukážem, že OK, tak to na to funguje, poďme to skúsiť robiť znova a poďme to robiť vo väčšom. A to by bolo práve to, že pšenica, mlyn, pekár a chleba, ktorý je takto dopestovaný a jednoducho iba to vyskúšať, akože dokedy to nevyskúšame, tak nemôžeme vedieť. Napadá vám niečo iné, že čo by sme mohli urobiť? Ja som optimista, ale v tomto som pesimista. Toto ja... Tak my to vyskúšame a uvidíme, no. Veľa vody musí pretiecť ešte v Dunaji, keď bude voda, aby to celé akože bolo. No, teraz vám ukážem ešte niečo a potom ideme naspäť. Toto je naše pole tu, čo neoreme, nerobíme s tým nič. Toto je pripravované pole. To je pripravované pole. Tak skúsme tu zastaviť, ja to tiež natočím, vlastne postavím sa tu na auto a natočím z vrchu jednu stranu, lebo to je obrovský rozdiel výška a vaša výška. Výška aj, no. Tu skúsi zastaviť tu náš, tuto to vidno, aké sú tu pahýle a tuto je aká je hustá. Tam vnútri, akože. Môžem tu sa tu postaviť na kraj, však? Je možné, že sme na nejakom zlom mieste, akože že sa tu otačili tie traktory alebo niečo také? Nie. Nie, toto je rozcevné pole, toto je naše. Super, dobre. S pánom Borošom sme zastavili medzi dvomi polami a ja vám ukážem, ako to vyzerá, keď sa pole neorie a keď sa pole orie. Takýto je rozdiel vo výsledku. Orané pole a neorané pole. Nájdi dva rozdiely. Keď sa orie a keď sa neorie. Hlavný rozdiel, o tom hovoríme celý čas, niečo nám vysvetľujú farmári, ale povedia nám aj ľudia na univerzite, pretože s Adamom pôjdem aj na univerzitu. Že Adam? Ide mi o ten proces toho, že keby teda chcel ten, ktorý má dneska nejaký spôsob výroby a nejaké množstvo, ktoré mu to pole dá, tej úrody, a že nechcel, jak oni tvrdia, že dobre, že mi klesne mi tá výdatnosť, klesne mi úroda, že toho skoku sa niektorí boja, že teda čo tých 5-7 rokov aj XY, koľko to bude trvať, kým zase začne byť obratovo na tom lepšie. Vy teda tvrdíte, že dá sa to urobiť tak sa to dá celé nastaviť, aby vlastne nepoklesla tá úroda, ale aby ten proces toho prechodu bol taký plynulý. Dobre som tomu porozumel? Áno, že dať viac hnojiva. Aha. To, čo ušetríte na nákladoch, dať viac hnojiva. A tým pádom neklesne, akože nebude pokles úrody. A tým pádom môžete mať viac menej stále rovnaké náklady, ale stane sa to, že od tých 7 rokov budete vás regenerovanom pôdu? O 4, 5, 6 rokov už, no záleží od toho, lebo my sme tam mali v lani pšenicu, tiež bola pšenica, ale pšenicu sme siali opačne. Dole sme siali viac a hore sme siali, dole sme siali menej a hore sme siali viac. Aby sme mali naklasy, viete, lebo jednoducho tam na tom piesku sa ťažšie odnožuje tá pšenica. Tak za to sme siali viac, aby viac klasov bolo. Aha. A tie sme tam mali v lani 7 tón pšenice. Fakticky človek už keď má normálnu sejačku, viete variabilne všetko zvoliť, že ako chcete, lebo normálnou sejačkou, že máte nastavené ozubené kolesá, a nikto nebude vystupovať, nikto nebude každých 100 metrov vymieňať ozubené kolesá. Ale tu chytíte, stačíte len gombík, máte predvolené 2-3. Tieto, keď chcete na mieste, stačíte a už aj vám v momente seje.
iné množstvo. Čiže teraz vidíme vlastne pole, ktoré je neorané a do strniska je zasiatá Áno, len medziplodina tuto pohánka. dajme tomu, že veľmi chýba voda. No tuto je takto ešte úraciaté. Akože je tam pohánka, len potrebovali by sme vlahu. Tak, ale to každý bojuje, viete. Ale nemá zmysel toto asi vymyslieť z technológiu na zalievanie, lebo to by bolo neekonomické. Neefektívne, jasné, to... Však ono to bude, akože volá, čo vyrastie ešte, však teraz, zajtra, pozajtra, keď naprší, tak ono to bude. A je dôležité dať sa medziplodinu, keď to máte aj tak zakryté, keď to je vlastne neorané? Pozrite sa. Je tu ten mulč. Pozrite sa, koreň pohánky je kyslý. A on v pôde vám uvoľňuje trifosfáty. To znamená, že uložený fosfor, ktorý je nedostupný pre rastliny, to pohánka pomôže tomu, aby sa to dostalo do dostupnej formy. Aj baktérie, megatérium, čo tam dávame. Takže fakticky to nie sú vyhodené peniaze, nie je čo sa z toho pozbiera, lebo že keď takto pozrite do radu, je tam, hej, akože vidieť tam aj takto. Normálne ono do toho 15. októbra tú 1 tonu môže vám dať. Odkiaľ vy viete, že ten koreň tej pohánky je kyslý? Lebo som to čítal. No som to čítal, no však ja som nechutnal, ale hovoria to. Lebo to v podstate tak asi potom, že tam je všetko možné asi, nie? Čo sa týka tej zeme, pôdy, čo tam rastie v lesoch a tak bežne, že vlastne na tom kuse zeme sú všetky možné rastliny a navzájom si asi pomáhajú. Jasné. Ale tuto, keďže máme len tú monokultúru, či jak to voláme moderne, Musíme tam niečo doplňať. niečo prestredé, aby si to navzájom pomohlo, lebo tam niečo chýba. A stále, keď máte v pôde živý koreň, tak živý koreň vám akože urobí tú humusovú vrstvu akože z tej pôdy, urobí to sypkým. Aha. Viete. Nehovorím, že teraz, keď je takto sucho, ale naprší, ten koreň bude akože ďalej rozvíjať. Vyberete pšeničný koreň, neviem, či to teraz vyťahneme, asi nevyťahneme. No ale keď takto otvoríme, tak tuto volá, kde by tá vlaha mala byť, lebo z niečoho tá pohánka rastie. Áno. Dobre, poďme, ideme ďalej, lebo ešte máme ďalekú cestu a vy už za chvíľu chcete ísť. Áno, nás tlačí čas. Máme pred sebou ešte 12 dní cesty na bicykli a ešte kopu farmárov, čo treba vidieť. Čudujem sa vám, že na takéto ceste dali. Čože? Čudujem sa vám, že na takéto ceste dali hlavy normálne, že? A ja vám volať, čo poviem, môžem? No, určite, jasné. Pred 2 rokmi, pred 3 rokmi, keď som sa ja dopočul o tom, že toto sa deje s pôdou, tak vyzvali nás tí ľudia, ktorí to hlásali, že treba písať v maili do korporátov, kade-tade, aby sa hovorilo o tom spoločnosti, že čo sa deje s pôdou. A keď som písal ten mail, som ho dopísal a potom som si prečítal, čo som napísal, tak som sa tak rozplakal, tvár som si dal do dlani a horko som plakal. Napísal som zo pár mailov, samozrejme, že nikto nereagoval, tak som potom volal, telefonoval a zistil som, že ľudí to nezaujíma. Tak toto je lepšie, robiť to takto, že navštíviť toho farmára, pozrieť sa na tú pôdu a potom o tom hovoriť, je to lepšie ako vypisovať maily a aj tak sa nič neudeje. Hľadáme možnosti, formy, spôsoby, ako hovoriť o tom, čo sa deje a že riešenie je na dosah, je v ruke, stačí sa len zaujímať, to je všetko. Nemajú záujem ľudia. Nemajú záujem, to je jediný problém, ktorý treba vyriešiť. Ideme, Majte záujem, ľudia! Vás tlačí čas, mňa mechúr, takže idem sa otlačiť. Sme naspäť v dome pána Boroša. Není dom, to je kancelária. Kancelária, máme pred ňou niečo od pána Póňu, to je váš kolega. Nepoznám ho. Pán Póňa je farmár a včera sme boli u neho, dal nám na cestu takéto džusy. To sú višne, višňová šťava 100% z jeho úrody. Teraz nie som si istý, tohto ročnej asi.
S tým, že keďže máte 3 vnúčatá, tak 1 plus 3 to akurát pre vás. Mám aj jedného vnúka. Vnúka, tak 3 vnúčatá, 2 dievčatá, 1 chlapec. Nie, 3 dievčatá a 1 chlapec. Aj tak to sú 4, dá, chceli sme jedno pre vás a viac nemáme, tak potom to bude pre nich. To je čo, to je hovno? Není to toxický ani jadrový odpad, takže... Nie, je to ako vlhká tráva. Že je to štruktúrnejšie, že není to takéto tvrdé zbité, hej? Ľavú evku by ste mali mať od spodu. Hlavu? Ľavú od spodu. Takto? Adam, na to by ťa bolo, čo? A z 3 zasadených kusov malého zemiaka asi takejto veľkosti, tak z 3 takýchto zemiakov je v skutočnosti toľkoto. Podľa mňa do toho sa oplatí investovať. Koľko sa mestilo? Koľko sú to tam? 25 bolo, 35, 12 minút, 13. Čo ako zapálime? Tak je už včera. No čo, nebudeš hovoriť ty potvor? Si počul, mám jediný zapalovač, nemám druhý. Tuším, mu dochádza pára. Zajtra musíme kúpiť. To je suché chabrždí. Ani moc ne, ale čo mu je? Čo tráva horí len keď sa fúka do nej? Si nahusto. Málo častého bude hlavne. Na čo sa chytí? Chabrždí tam je naukladané. To čo, to je to? Aha. Ty nevíš, čo je chabrždí? Netuším. Chabrždina. To tak či... Bude z toho, na čo? Bude to byť. Čím ďalej, tým krajšie večere sú, čo? No a chápeš, no. A proste je to tak, že nikomu nemôžeš rozkázať, každý si musí vybrať sám. Ty čo na to hovoríš? Keď takto opekáme špekačky, Je to skvelé.
Proste to nemôžeš nanúciť, ani keď to je dobré. To je potom ideológia, chápeš? Keď je to dobré, tak si to musí vybrať každý sám, slobodne. Chceme sa vás opýtať, pán Boroš, rovnako ako ostatných, že kto ste a čo robíte? Ja som ja a nerobím nič. Neviem, či vám to takto stačí. Robíme všetko. Robíme poľnohospodárstvo, robíme dopravu, robíme sejačky. Ja som obyčajný človek. Viac vám nepoviem.